Toto video, ktoré sa chystáš teraz pozrieť, môže mať vážny následok na tvojom psychickom zdraví. Bude to roast. Roast je komediálny žáner, ktorý by mal formou humoru zdať hold istým veciam, a keďže ja nie som komik, tak sa môže stať, že toto video bude tak blbé, že by ho nemal nikto pozerať. Čaute motorajdiaci, vítajte pri najnovšom našom videu. A dneska si budeme roastovať nejakú motorku, budeme si roastovať rovno jednu ikonickú a legendárnu strojovňu. Táto firma, ktorá ju vyrába, málo kto vie, je známa aj tým, že ten motor vlastne poskytla ako základ pre hasičskú striekačku. Asi odbyt tých hasičských striekačiek nebol dostatočný, tak táto firma do dnešných čias obťažuje nás motorkárov tým, že tento motor umiestňuje aj do motorky. Už je vám asi jasné, že hovorím o firme BMW a hovorím o modeli, ktorý začal takisto trochu neslávne. V roku 78 si zamestnanci tejto fabriky zmysleli, že bude dobrý nápad strčiť boxerový dvojválec do rámu Endura a vyraziť s ním na šesťdňovú. Samozrejme, toto nedopadlo úplne najlepšie, ale fabrika si to všimla a nedostali žiaden iný lepší nápad ako takúto motorku priniesť na trh. A v roku 1980 tak na trh prišla prvá motorka so značením BMW GS a my tu vedľa seba máme 40-ročnú edíciu aktuálne GSO, ktoré si teda roastujeme. G/S bolo označenie tých prvých modelov, Gelande, Strasse, Offroad a Cesta po našom. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. To, na čo sa pozeráme, je výsledok 40-ročného vývoja. Zároveň je to však príbeh o tom, ako z dobrej, fungujúcej, nenáročnej a takmer nezničiteľnej motorky môžete priniesť a vytvoriť niečo takéto ozrutné, veľké, plastové a pretechnizované. Takéto čudo. Hej, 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 no počkaj. Avia mňa ako veľkého milovníka bávorákov a hlavne GSK vôbec nepustil na obraz. Počkaj. Je to príbeh aj o tom, ako z dobrých technických riešení postupne jednotlivé dobré veci hádzete do koša a prinášate na trh rôzne a rôzne faily, ktorých si GS zažila neurekom. Napríklad 21-palcové koleso, ktoré bolo tak dobré pre jazdu v teréne. Takisto teleskopické vidlice, ktoré pomerne na začiatku nahradili teleleverom. Systém telelever každý pozná ako nejaký vynález BMW, ale ani toto teda nevymysleli inžinieri v BMW, ale vlastne odkúpili tento patent od anglickej spoločnosti Saxon Motot, takže ani toto nie je taká ich vlastný prínos. Tie motorky postupne naberali na váhe počas rokov, až vlastne prišli k tomu, že museli vyhodiť rám. Neskôr prišli verzie PD, Paris-Dakar, alebo verzie Adventure, ktoré dostávali takúto ohromnú obrovitánsku nádrž, ktorá nie je dobrá asi úplne na nič. A ďalšie technické faily, ako kardán, do ktorého tieklo, ako doživotná náplň oleja v kardáne, ktorá sa ukázala ako absolútne nevyhovujúca, alebo chuťovka v podobe Evo Brzd s elektronickým posilovačom, ktorý nikto nepotreboval, pretože brzdy predtým boli vynikajúce a ten systém bol bez ABS, absolútne nedávkovateľný a nekontrolovateľný a s ABS-kom je dodnes známy ako jeden z najporuchovejších. No aby sme neboli až také krutí, tak v tej histórii bol aj nejaký svetlý okamih. Hovorím o modeli HP2, ktorý bol dostupný ako enduro a dokonca ako supermoto. Tá motorka sa vlastne oklieštila od všetkých zbytočností, mala veľmi nízku váhu, bola veľmi obratná a dokonca veľmi schopná jazdy v teréne. Avšak neboli by to inžinieri v BMW, aby aj takýto dobrý koncept niečím nezabili a dokázali do tejto motorky strčiť dozadu vzduchový tlmič ako z autobusu Karosa, ktorý aj tak po nejakom čase každému majiteľovi ešte aj praskol,
okrem toho, že vôbec nefungoval. No a prirodzene sa natíska otázka, ako z takejto nepodarenej motorky možno spraviť nejaký predajný úspech, tak v tomto prípade sa to volá marketing. Podplatíte 2 hercov, presvedčíte ich, aby išli cestovať okolo sveta a aby sa ten dokument vysielal na BBC. Nazvalo sa to Long Way Round a niekde v ruskej Sibírii zistili títo herci, že ruská kopia Javy, motorka Iš, je oveľa lepšia a lepšie zvláda nástrahy toho terénu ako tento výtvor modernej techniky. Treba povedať, že v tomto filme to bol vtedy predchodca. Tak sa pozrime na túto motorku pekne pod drobnohľadom a začnem odpredu. Predné koleso, boli časy, keď to bola 21, ktorá by bola do terénu ideálna. Dnes tu máme 19. Nesmie však chýbať vypletané kolesá s vonkajším vypletom, avšak v dnešnej dobe už sú rovnako za priplatok. Chuťovečkou na torte je môj obľúbený telelever, to je tento systém závesenia, ktorý som spomínal, a ani nie je teda vynálezom BMWčka. Napriek tomu ho silou mocou do tejto motorky dávajú, aj keď si myslím, a mám to aj vyskúšané, že do terénu vhodný absolútne nie je. Prejdeme k svetlometu, asi vrcholom krásy bola R1100 GS, ktorá tu mala hranaté predné svetlo ako závie. V Mnichove to vyriešili tam tým, že tam dali svetlo škuľavé, jedno väčšie, druhé menšie, a tento dizajn si zachovali až do dnešných dní. My sa pozeráme ešte na verziu Adventure v tomto prípade, takže obrovitánska širokánska nádrž takej kapacity, ktorú absolútne nepotrebujete, pretože dneska nikto na týchto motorkách necestuje niekam do Afriky. Prejdem k motoru od jednoduchosti, bezúdržbovosti a ľahko opraviteľného motoru, ktorý si dokázal každý opraviť aj na kolene. Prečo si vlastne ľudia v minulosti tú motorku vybrali na to dobrodružné cestovanie, sme sa dopracovali až k tejto pretechnizovanej monoblokovej jednotke, ešte aj s vodným chladením. Prejdem ešte ku kardanu. Kým staršie modely mali aspoň tento prepojovací link, túto tyčku pod kardanom, takže bola svojím spôsobom takým nejakým chráničom, tak tie nové modely už od 1200 to majú hore a slušne dobre fungujúcu manžetu, ktorá má ochrániť telelever, nahradili takouto trojuholníkovou gumou, ktorá je dobrá akurát na to, aby tam voda zatiekla. No a typická záležitosť, čo nesmie chýbať na GS, sú kufre, samozrejme, že hliníkové. V minulosti si to práve tí dobrodružní cestovateľa vyrobili, aby to bolo odolné voči pádom. Dneska je to imidžová záležitosť. A ľudia na motorku, ktorá má v sérii prípravu na pekné nacvaknutie vlastne pekných plastových kufrov, tak si tu drbnú takéto nerezové tyčkové nosiče a na to si zavesia takéto ohavné veci, ktoré okrem toho, že sú ohavné, tak tento je oveľa menší kvôli výfuku. A tento je tak malý, že si do neho nedáte ani prilbu. No a môžeme sa pozrieť aj na priestor pre vodiča. Máme tu obrovský tablet na miesto prístrojovky. Krásna záležitosť, ale k tomu si môžete dokúpiť ešte navigáciu, pretože tá samotná prístrojovka nedokáže robiť navigáciu tak dobre, ako táto doplnková. Samotné ovládanie má viacej tlačítiek ako akordeón. Vrátanie takéhoto točítka, ktorým si ovládate rôzne veci, napríklad hlasitosť do prilby. Veľmi dôležitá vec pre adventure cestovanie, samozrejme. Nastavovanie plexi jednou rukou, vďaka tomu plexi do zlinga, tu ho máme v malom prevedení. Samozrejme, že točítko je na pravej ruke, aby ste nemohli držať plyn ani brzdu, keď si chcete tú polohu plexi zmeniť. Motorka je prebitá absolútne elektronikou, ktorá dokáže znechutiť každú jednu jazdu, kedy vám nedovolí jazdiť po zadnom, kedy vám nedovolí driftovať a všetko musíte vypínať. No a keď si chcete tú jazdu trochu užiť, tak si môžete za priplatok kúpiť režimy Pro, kde sa to vypnúť dá a dokonca si to motorka zapamätá. Takže je pochopiteľné, že sa natíska otázka, na čo vlastne takáto motorka existuje. Tak v prvom rade, ako voľba číslo 1, je to voľba pre adventure sexuálov. Takže ľudí, ktorí s takouto motorkou, s prázdnymi kuframi, idú do hlavného mesta na kávu.
A tu by sme hada mohli aj skončiť. Ale nie, robím si srandu. GSO má aj ďalšie výhody a ďalšie pozitíva. A sú to tieto. Aby som neroustoval len sám, tak som sa rozhodol dať aj hlas publiku. Čo si vy myslíte o BMW GS? A aké má klady, ktoré som nespomenul? A ešte by som dodal, že GSO má okolo seba nejakú takú zaujímavú auru, podobnú ako isté jablkové produkty, takže už len samotné vlastníctvo tejto motorky vám dokáže zvýšiť váš sociálny status. Ja sám v roku 2006 som naletel týmto marketingovým dristom a takúto motorku som si zadovážil a vydal som sa z ňou hneď do terénu a chcel som si vyskúšať, či dokáže lietať. Chvíľu som letel, ale nikam som moc nedoletel. Takže nielen, že to nevie lietať, ale v teréne to nevie moc ani jazdiť. Nielen, že je to veľmi ťažké, keď vám to spadne, tak je to problém dvihnúť. Navyše sa vám to odmení neveľmi dobrým podvozkom, hlavne teleleverom, ktorý je absolútne nevhodný, väčšie nerovnosti nezvláda, jazdca nechutne nakopáva a čerešničkou k tomu je zadný kardán, ktorý v teréne neskutočne plieska. No tak v teréne to teda nie je s GSom žiadna sláva, tak si poviete, že to bude fajn na ceste. Tuto však tiež neplatí. Všetky tie ústupky, ktoré urobili kvôli jazde v teréne, ktoré nefungujú, znamenajú, že na ceste nájdete kopu motoriek, ktoré sú ľahšie, ktoré sú lepšie obratné, ktoré sú slížnejšie, ktoré majú výkonnejší motor, alebo sú v neposlednej rade zábavnejšie. Možno si poviete, že by to bol dobrý nápad na turistiku a že máte pohodlné sedenie vzadu. Na to vám každá spolujazdkyňa povie, že to sedenie nie je bohvie čo. A keby sa nebála to povedať tomu svojmu frajerovi, tak by mu povedala, že aj tak na RT-čku sa povozí lepšie. Okrem toho, tá spolujazdkyňa jazdí celý čas so strachom, že ten je adventure sexuál niekde nedosiahne domov na zem a ona sa vyvalí z metrovej výšky. Tak máme tu pred sebou krásnu nemeckú tortu a čerešničkou na tejto torte sú tieto fakty. Trvanlivé to moc není, spoľahlivé to moc není, opraviť doma sa to moc nedá, zábavné to moc není, automat sa prikúpiť nedá, za každú blbosť si treba priplatiť, ale čo je na tom najlepšie, je to drahé ako svinia. Hej, no počkaj, Avia ma vôbec ako veľkého milovníka GSiek a hlavne Bavorákov vôbec nepustil na obraz, takže počkaj, pusti ma, hej, daj to sem. No, čiže, ja mám GSka veľmi rád, sú to veľmi dizajnové kúsky, teda naozaj výstavné kúsky. Ja vždy, keď sobotu vysávam doma, tak si spomeniem na čo, na samozrejme ten šnorchel, ktorý mali predošlé modely ako nasávanie vzduchu do airboxu, veľmi, veľmi naozaj krásna záležitosť. Bavorák je v podstate jedna z mála európskych značiek, ak nie jediná, ktorá mala okolo boxera postavený v podstate celý modelový rád, a to vrátanie športových motoriek, môžeme si spomenúť takú chuťovku ako Boxer Cup a iné motory im stával Rotax. A keď sa už Bavorák rozhodol postaviť športovú motorku, tak samozrejme čo? Celú ju skopíroval od Japoncov, že? No ale GSko, mal som X GSiek požičaných, polietal som na nich veľa, veľa ciest a až teraz záverom na tejto 40-ročnej edícii som našiel čo? Pozrite sa na túto krásnu fotku, našiel som presne kúsok, ktorý k nemu sedí. Poľnohospodársky stroj, keďže ja som z takého kraja, kde takéto traktory chodia, nádherne spolu ladia, nielen dizajnovo, ale aj ten motor, aj všetko, to je presne GSko. No a správne GSko teda samozrejme musí byť naložené troma hliníkačmi, ktoré sú zo zasazy prázdne, pretože na ňom ideš aj tak iba na zmrzlinu do vedľajšej dediny. A ďalšia potrebná vec sú štuplové gumy. To musíš mať, aby si bol pravý drsňák, pretože bez toho do toho senca na zmrzlinu nemôžeš ísť. Každý si tam dáva rôzne odklada flaše a rôzne tášky si dáva na padáky a tak, aby tá motorka bola ešte širšia. Naozaj chuťovka par excellence. GSK ešte donedávna nedokázali ísť povedzme nad 150, lebo jednoducho sa im nechcelo, tým motorkám sa nechcelo. Až keď prišiel nový shiftcam s variabilným časovaním ventilov, až tedy sa to trošku polepšilo.
Takže naozaj great success BMW. Ďakujeme veľmi pekne za AGS-ko. Držím palce v nasledujúcich rokoch. Toto je môj kratučký príspevok k Bavorákom. Ja im teda gratulujem k tým 40 rokom. Je to neuveriteľné, že sa toľko udržali v takejto podobe na trhu a nič nenasvedčuje tomu, že by ich zatiaľ niečo ohrozovalo, takže naozaj držím palce. Tak, milí motorajdiaci, chcem vám poďakovať za to, že ste toto video dopozerali až sem. Určite vám to dalo zabrať, možno podobne ako dalo nám zabrať toto video vytvoriť. Chcem povedať, že účelom týchto videí nie je zhodiť nejakú motorku, ale skôr naopak vzdať hold motorkám, ktoré si vyslúžili nejaké to ikonické postavenie vo svete motoriek. A myslím si, že BMW GS je motorka, ktorá si to právom zaslúži. Určite nájdete motorky, ktoré sú v istých faktoroch lepšie. Nájdete motorku, ktorá je lepšia na ceste, nájdete motorku, ktorá lepšie jazdí po okruhu, nájdete možno motorku, ktorá lepšie zvládá alpské zákruty, možno nájdete motorku, ktorá je trochu pohodlnejšia pre toho spolujazdca, nájdete motorku, ktorá jazdí lepšie v teréne, ktorá je ľahšia, možno trošičku a obratnejšia, ale tá veľká sila BMW GS a to, čo stojí za tým veľkým predajným úspechom a obľúbenosťou tejto motorky u motorkárov rôznych typov je to, že asi najlepšie dokáže všetky tieto protichodné požiadavky vlastne skombinovať do jednej motorky. Treba povedať, že ja sám teda BMW GS vlastním, aj keď staršiu 1150, ktorú som si kúpil za účelom cestovania, ale za tie roky som s ňou precestoval svet. Bol som na motorke niekedy dávno v Egypte dokonca. Bol som s ňou na Sahare, jazdil som duny, bol som s ňou na okruhu. Jazdil som amatérske rally, jazdil som rally so Štefanom Svitkom, rovnakú trať v Maďarsku, Hungarian Baja. Tá motorka má dnes takmer 200 000 km a v poslednej dobe vlastne mierne upravená a prerobená, ale dokážem s ňou jazdiť na tratiach, kde jazdím spolu s 100-kilovými ostrými závodnými endurami country cross alebo teda enduro sprint. Je veľmi ťažké si predstaviť, aká iná motorka by dokázala takto sklbiť všetky tie protichodné požiadavky a preto si myslím, že si BMW GS zaslúži ten svoj obdiv a to svoje miesto v tom motosvete. Tak ako vždy chcem poďakovať importerovi motocyklov značky BMW za to, že nám túto krásnu motorku na nakrútenie tohto videa zapožičali a ako vždycky vám za to, že sledujete Motorajde.sk a samozrejme náš YouTube-ový kanál. Ak nemáte náhodou, čomu ja ani neverím, ešte zaškrtnutý odber nášho kanálu, tak si to nezabudnite túto dole zaškrtnúť, aby vám žiadne naše video neuniklo. No a vidíme sa na cestách. Majte sa pekne. Pozdravia z Avia. Čauko!